sa tlačíte v malom alebo trojizbovom byte? Už chcete dopriať svojim deťom samostatné izby? Ak teraz si odpovedali áno a hľadáte byť v Prešove, tak mám pre vás fantastickú ponuku. Moje meno je Dominik Čuha, spoločnosť King Real a dnes vám predstavím vynikajúci štvorizbový byt v Prešove na ulici Švábskej 61. Poďme sa na ňo spoločne pozrieť. Byt sa nachádza na 7. poschodí z 8. Priestranná kuchyňa, kde sa v pôvode naobeduje aj 4- alebo 5-členná rodina. V spálni máme obrovskú stavanú skriňu. Atraktívny výhľad z lóžie, nové bytové jadro, nová kúpeľňa a nová toaleta. Podlahová plocha bytu je 78 m². Kúpiť byt a dobre investovať nie je to isté. No kúpa tohto bytu je určite aj dobrou investíciou. Ak vás zaujala táto ponuka, tak neváhajte a kontaktujte ma. Teším sa na spoločnú obhliadku.